Vážená pani prezidentka, dovolujem si vás požiadať, aby ste teraz prvýkrát po funkcii hlavy štátu vystúpili pred Národnou radou Slovenskej republiky a občanmi Slovenskej republiky a súčasne predniesli inauguračný prejav. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán predseda Ústavného súdu Slovenskej republiky, vážený pán prezident Šuster, vážený pán prezident Gašparovič, vážený pán prezident Kiska, vážení členovia vlády Slovenskej republiky, vážené poslankyne a poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, excelencie, vzácni hostia, drahí spoluobčania. Keď som sa uchádzala o funkciu prezidentky republiky, často som spomínala, že chcem byť prezidentkou všetkých občanov. Pred niekoľkými minútami som zložila sľub do rúk predsedu Ústavného súdu a dalo by sa s tomu formálne odhodiť, že prezidentkou všetkých občanov som. Ale bola by to pravda iba formálna, pravda, ktorú nepovažujem za dostatočnú. V tejto slavnostnej chvíli chcem povedať, že sa budem usilovať byť prezidentkou všetkých občanov inom, oveľa obsaženejšom zmysle. Ponúkam odbornosť, ponúkam cit a zdravý aktivistický záujem. Ponúkam teda rozum, srdce a ruky. Zložením ústavného súdu preberám všetky záväzky a povinnosti verejnej služby. Neprišla som vládu, prišla som slúžiť občanom, obyvateľom a Slovensku. V súlade s ústavným súdom, ktorý som pred chvíľou zložila, budem slúžiť blahu slovenského národa, národnostných menšín a etnických skupín žijúcich v Slovenskej republike. Službu, ktorej som sa zaviazala, vnímam ako zodpovednosť. Zodpovednosť za riadny a ústavný súladný výkon právomocí, ale zároveň aj ako zodpovednosť za čosi krehkejšie, o čo sa všetci vo verejných funkciách musíme usilovať. A to je dôvera. Dôvera občanov v nás, ľudí, ktorí si zvolili, dôvera v inštitúcie, platnosť pravidel pre všetkých rovnakov, dôvera v Slovensko, dôvera v domov. Chcem svojim prístupom prispieť k konštruktívnej spolupráci. Ponúknuť pokojný a vecný tón, nevyhnutnú trpezlivosť a vernosť hodnotám, pre ktoré som do politiky vstupovala. Sľubujem, že sa budem tak ako doposiaľ snažiť povzniesť nad osobné útoky a nezabudnúť pri nich, že tu nie som kvôli ním, ale kvôli službe ľuďom. Svoj mandát bude vykonávať slobodne, bez podliehania príkazov od kohokoľvek. Jediné príkazy, ktoré ako hlava štátu chcem a budem rešpektovať, mi vyplývajú z ústavy, diktuje mi ich sľub vernosti republike. Dôveru, ktorú som od vás dostala, chápem tak, že dôverujete aj môjmu úsudku, že budem konať podľa svojho najlepšieho svedomia a presvedčenia. Slovenská republika a jej občania si zaslúži, aby každý, kto je vo verejnej službe, pracoval pre občanov a neslúžil žiadnemu bočnému záujmu, ktorý už prichádza z ktorejkoľvek strany. Inak sa nám nepodarí dosiahnuť, aby sa Slovensko z toho, kým je, stalo krajinou, akou môže byť, akou chceme, aby bolo. Lebo som presvedčená, že drvivá väčšina občanov si želá, aby naša republika bola tým najlepším možným Slovenskom. Vážení prítomní, drahí spoluobčania, spoluobčianky. Keď hovorím o nás, o Slovensku, musím skonštatovať, že sme oveľa vitálnejší, oveľa životaschopnejší, ako si často o sebe myslíme. Netreba chodiť do ďalekej minulosti, stačí si spomenúť, čo sme zvládli, čo sme prekonali, len sa uplynuli 30 rokov. Hoci nie všetci súhlasím so spôsobom rozdelenia Československa, v zodpovednosti za vývoj nášho mladého štátu sa prihlásila celá naša spoločnosť. Po rozdelení federálneho štátu čisté devizové rezervy Národnej banky Slovenska poklesli na 1/3. Ale neskončili sme v bankrote a zvládli sme. Pred 20 rokmi musela slovenská vláda prijať drastický balíček ekonomických opatrení, aby sa naše hospodárstvo vrátilo do rovnováhy k udržateľnému rozvoju. Nezamestnanosť sa tedy dostala na 19%, ale sociálne nepokoje neprepukli. Ekonomika sa pozviechala a zvládli sme to. Naši susedia, Česká republika, Maďarsko a Poľsko, mali pred nami niekoľkoročný náskok na ceste do Európskej únie
ale členmi Únie a súčasťou šengenského priestoru sme sa stali spolu s nimi. A ako jediní patríme do eurozóny. Zvládli sme to. Ešte pred pár rokmi sme ako verejnosť iba prizerali, ako jedno veľké verejné obstarávanie za dlhmi vyhrávajú rôzne schránkové firmy neznámym vlastníkom. Dnes máme zákon, ktorý je pokrývaním vlastníckých štruktúr firiem, obchodujúci so štátom, inšpiráciou aj pre iné krajiny. Zvládli sme to. Naši vedci sú súčasťou viacerých svetových vedeckých tímov. Vyvíjame produkty a technológie úspešné aj v medzinárodnom meritku. Naša občianska spoločnosť je aktívna a vyspelá. Vieme si pomôcť navzájom a vieme pomáhať aj vo svete. A to aj napriek tomu, že naše univerzity stále nie sú rebríčkom najlepších, startupom chýba systematická podpora a občianska spoločnosť aj novinári sú niekedy považovaní za nepriateľov štátu a štátnosti. Za obzvlášť hodnú ocenenia považujem skutočnosť, ktorá sa vynie celými modernými dejinami Slovenska. K revolučnej zmene režimu v roku 1989, k rozdeleniu federálneho štátu i k ďalším podstatným zmenám spoločnosti došlo vždy pokojnou cestou, bez násilia a nepokojov. Aj v krajinách s dlhšou demokratickou tradíciou sa stáva, že ľudia vychádzajú do ulic s hnevom a svoj nesúhlas prejavujú ničením. U nás ničomu podobnému nedošlo. Aj minulý rok sa všetky veľké verejné protesty zaobišli bez násilia a boli volaním za prinavrátenie slušnosti do verejného života. Nielen na to, čo som spomenula, ale aj na mnohé iné veci môžeme byť právom hrdí. Čo ale neznamená, že môžeme byť hrdí na všetko. Ak máme úspešne zvládnuť cestu Slovenska, akým je v Slovensku, akým by mohlo byť, musíme si otvorene povedať, čo nám tom pomáha a čo nám chráni. Vážení hostia, milí spoluobčania, už 15 rokov je naša republika súčasťou európskeho a transatlantického spoločenstva. Spoločenstva slobodných a demokratických krajín. Je to šťastím a výsadou, o ktorej mohli generácie pred nami iba sníť. V našich dejinách sme boli viackrát obeťami veľmocenskej politiky, boli sme včlenení do impérií, kde sa rozhodovalo o nás bez nás. Členstvo v Európskej únii a Severoatlantickej aliancii je našou ponovembrovou slobodnou voľbou. Nerodnému štátu v strede Európy sa nemohlo stať nič lepšie než to, že patríme do spoločenstva, ktoré spája ekonomickú prosperitu so sociálnou solidaritou. A od každého členského štátu očakáva, že bude dodržiavať princípy medzinárodného práva. Skutočnosť, že sme súčasťou Únie, nie je len vecou našej prosperity, ale aj dôležitým príspevkom našej národnej suverenity. Ako je Európska únia našim životným a hodnotovým priestorom, Severoatlantická aliancia je našim obranným a bezpečnostným pilierom. Musíme ako krajina urobiť všetko preto, čo je v našich silách, aby sa tento priestor a jeho oporné piliere zachovali a posilňovali. Je to dôležité aj preto, lebo najdôležitejšie globálne problémy, ktoré sa nás týkajú, nemôžeme riešiť len vlastnými silami a samostatne. Zvládneme ich len v rámci najširšej medzinárodnej spolupráce. Európska únia k tomu môže významne prispieť, lebo jej podstatou je spolupráca medzi štátmi a zľadovanie národných záujmov v prospech spoločného dobra. Európa aj s našou účasťou sa mala stať dlhodobým lídrom pri obrátení viacerých globálnych hrozieb. Aj hrozby, ako je klimatická kríza. Podľa odhadov Svetovej banky by do roku 2050 mohli klimatické zmeny pri nezmenenom trende vyhnať z domovou až 143 miliónov ľudí. Proces globálnej zmeny klímy musíme spomaliť a zrátiť, lebo v opačnom prípade to môže mať zásadné následky aj pre Slovensko. Vieme, že riešenie globálnej ekologickej hrozby nezávisí iba od nás. Je ale iba v našej moci zásadná zmena prístupu k prírode na Slovensku. Práve v tomto máme príležitosť byť všetci skutočnými vlastnými. Bez ohľadu na to, aké je naše názorové, politické či stranické presvedčenie. Vážení prítomní a drahí spoluobčania, ak vám hovorím o tom, čo nám bráni, aby sme Slovensko premenili na najlepšiu možnú krajinu pre jej obyvateľov, spomeniem to, čo považujem za najdôležitejšie. Hoci od novembra 1989 uplynulo už takmer 30 rokov a v republike sa veľa zmenilo lepšie, dôstojnosť občanov ešte stále nie je prvým ani hlavným príkazom verejného života. Dôstojný život obyvateľov máme len rozpočet. A
každý z nich má svoj vlastný príbeh. Tu sú aspoň niektoré z nich. Ústava Slovenskej republiky hovorí, že ľudia sú slobodní a rovní v dôstojnosti ich práva. V praxi by to mohlo znamenať, že nikt nie je tak bezvýznamný a občiansky zanedbateľný, aby mohol byť na svojich právach či slobodách utratený. Ale mal by to tiež znamenať, že nikt nie je ani tak dôležitý a vplyvný, aby sa mal zachovať. Príliš veľa ľudí na Slovensku nadobudlo oprávnené presvedčenie, že toto u nás celkom neplatí. Pocit spoločenskej nespravodlivosti zosilnil a nadobudlo trpú ľudí. Podobu volania po zmene a poslušnosti, ale aj podobu hnevu na systém. Tento hnev je v mnohom oprávnený, ale keby sme ho ako spoločnosť odhľadli, vôbec by sme s tým neboli. Hnev ako liek, ktorý sa v poslednom čase múcha, je mnohom horší než choroba, ktorú má poslanie. Energiu nespokojnosti potrebujeme upriamiť tak, aby Slovensko bolo žiť právnym štátom, nie len podľa ústavy, ale aj reality. Inštitúcie a ľudia v nich, ktorí si nedokážu poradiť s korupciou alebo nedotknuteľnosťou vybraných osôb, sa musia stať vnútrosťou, lebo urážajú základný ľudský cit pre spravodlivosť. Dokázali sme sa už veľmi ďaleko posunúť v transparentnosti, ale zaostali sme a stále zaostávame v uplatňovaní ľudí v povednosti. Transparentnosť je len nástroj, dôveru a spravodlivosť treba posilňovať cez skutočnú a nezdanú zodpovednosť nositeľov moci. Naše inštitúcie na ochranu práva bohužiaľ stále nemajú patričnú autoritu, nepožívajú dostatočnú dôveru verejnosti a ani nie sú vždy odolné voči politickým tlakom. Dôstojný život človeka má nielen právnu, ale aj materiálnu stranu. Niekedy sa až prídomne tešíme k tomu, čo hovoria o zvyšovaní príjmov občanov štatistiky. Tie nespochybujem, no prinášajú pravdu sprímerovanú aj z pohľadu ľudí, aj našich regiónov. Je potešiteľné, že priemer nám zdá v národnom hospodárstve dynamicky rastie, ale oveľa radostnejšie bude, keď rovnako dynamicky narastie aj počet obyvateľov, ktorí budú môcť zo svojej mzdy viesť dôstojný a plnohodnotný život. A keď sa rovnako rýchlo zníži početnosť skupiny, ktorá sa sama nemôže vymaniť z pásma chudoby. A nevnímajme to prosím len ako sociálnu otázku. Pokiaľ tvrdo a obetavo pracujúci človek, učiteľ, farmár, robotnička vo fabrike, sestrička alebo lekár, je sotva schopný zabezpečiť základné potreby pre svoju rodinu a číta o majetkových pomeroch ľudí, ktoré nemôžu byť výsledkom legálnych príjmov, prestáva veriť spravodlivosť. Je absencia spoločnosti, je pritom vždy zdrojom spoločenského napätia, ktoré oslabuje demokratický systém. Dôstojnosť občana si vyžaduje, aby každý bez ohľadu na výšku svojich príjmov, na svoj národnostný či etnický pôvod, na príslušnosť ku ktorejkoľvek menšine, mal prístup k potrebnej a kvalitnej zdravotnej starostlivosti. Po vzťahu k výzvam, ktorým čelíme a ktoré som tu naznačila, využijem naplno moje právomoci, aby sa situácia zlepšila. Budem sa aktívne zaujímať o nové právne normy, aby prispeli k dôstojnosti života ľudí, ochrane životného prostredia a vyváženie nezávislosti verejnej moci je zodpovednosťou. Budem aktívne spolupracovať pri zámeroch nových systémových zmien v oblasti justície. V menovacích právomociach budete mať voľný garantovať menovania pre tých profesionálne a osobnostne najlepšie. Chcem byť hlasom tých, ktorí nie počuť. Nie preto, aby som kričala s nimi, ale preto, aby som pomohla riešiť ich problémy. Vážení hostia, milí spoluobčania, spoluobčianky. Slovensko je rozmanitou krajinou. Geograficky, národnostne, kultúrne a spoločenstvo. Na pomerne malé rozloze sa stretáme toľko rôzností, aké nenájdeme ani v mnohom väčších krajinách. Počnú s prírodou, pokračujú s tradíciami a končia s životnými štýlmi. Nemyslím pritom len odlišný spôsob života v meste a na vidieči. Myslím aj životné štýly ovplyvnené rôznymi životnými skúsenostiami. Našich rodičov, ktorí si pamätali ešte vojny a následné represie komunistického režimu. Nás, ktorí sme zažili eufóriu z konca totality, aj nelahké obdobie rodiacej sa demokracie. Našich detí, ktoré sa už narodili v slobodnej krajine a pre ktoré je sloboda cestovať taká prirodzená, aký môžu sa v zemi a pôjde v našich rodičov. Keď sa v tejto rôznosti dokážeme rešpektovať v rodine a dokážeme si na zájmu prijať, dokážeme to aj v spoločnosti.
rešpektujme múdrosť a životné skúsenosti našich seniorov, ale aj slobodu, ako spoznávať našich mladých ľudí. A tiež kultúru a tvorbu, ktorá v tejto slobode patrí a ktorá je originálnym prejavom každej jednej generácie. Nepodceňujme jej významy. Tak ako potrebujú seniori náš záujem, našu pozornosť a naše pochopenie, mladí ľudia potrebujú dostať kvalitné vzdelanie na kvalitných školách a potrebujú dostať príležitosti pre kreativitu, cestovanie a uplatnenie. Je našou povinnosťou dať im. Potrebujeme však prekonať priepasti, ktoré sme v spoločnosti za uplynulé roky vytvorili, a to medzi jednotlivými skupinami a názormi, ktoré reprezentujú. Medzi konzervatívnym a liberálnym, mestom a vidiekom, starým a novým, väčšinovým a menšinovým, u ktorých existencii aj my, politici, nemalo nerovný zmiňovaný. Postoj inakosti, inej tradícii, inej skúsenosti a inému názoru je vyjadriť aj bez toho, aby sme siali na slobodu a dôstojnosť iných. Stačí pritom nezabudnúť, že sme súčasťou celku, súčasťou ľudskej roviny. Stačí nezabudnúť na lásku blížneho, ktorá je základom rešpektu k budúcnosti. Vážení hostia, milí spoluobčania, slovenská história je históriou plnou zápasov. Zápasu o vlastný jazyk, štátnosť, zápasu o uchovanie viery, o občianske slobody, o uznanie, o viditeľnosť. Každý z týchto zápasov prispel k lepšiemu Slovensku a bol sprevádzaný pozitívnym vlastenectvom a prebudením spoločnosti. Dnes sme svedkami ďalšieho prebudzania sa spoločnosti, politickej, občianskej, ale aj tej nenápadnej a málo viditeľnej mlčiacej väčšiny. Teším sa v každej spontánej aktivite v prospech svojho susedstva, v prospech mesta, v prospech spoločenstva. Teším sa z návratu každého občana a občianky domov na Slovensko a z každej iniciatívy, ktorá to o to usiluje. Lebo toto prebudzanie je hlavne o viere v kraji, potenciál ľudí a v to, čo môžeme spolu dokázať. Nie je len o zopnutí sa k prekonaniu ťažkých časov. Takýmto pozitívnemu vlastenectvu sa prohlásim. Som presvedčená, že máme na to robiť Slovensko každý deň kúsok lepšie, o tom sa dá. Cesta k najlepšiemu možnému Slovensku však nevedie cez žiadne príjemné stránky. To si treba vždy úprimne povedať aj také úprimne. Ak sa k nim chceme dostať, musíme celú trasu absolvovať poctivo krok za krokom ako občania, obyvateľia a spoločenstva. Veľmi si želám, aby to bola naša spoločná cesta, aby som bol prezidentkou ľudí, ktorí po nej kráčajú, ale aj tých, ktorí sa tým ešte vydajú. Aby som mohla byť prezidentkou všetkých občanov Slovenskej republiky. Ďakujem, kesena. Ďakujem, šulín, ďakujem.